Vedeli ste, že probiotiká už dávno nie sú len na zlepšenie trávenia? Dnes robia obrovskú službu aj našej koži. V lekárniach dnes bežne nájdete produkty s prebiotikami, ktoré fungujú ako výživa pre kožné baktérie či postbiotika na hydratáciu pokožky. Obe zložky sú dôležité. Problémom však je, že v narušenom prostredí sú nepriateľské baktérie často odolnejšie a bežnú výživu spotrebujú skôr, čím sa opäť namnožia. Skutočným technologickým pokrokom sú preto živé probiotika. Tie dodávajú pokožke priateľské kultúry, ktoré v obrovskom počte osídlia oslabené miesta. Tým nepriateľské baktérie doslova vyhľadujú a prirodzene ich z kože vytlačia. Ak hľadáte komplexné riešenie, účinnou cestou môže byť probioterapia. Tá spája výhody probiotík, prebiotík aj postbiotík. Živé probiotiká sú dobré baktérie, ktoré aktívne osídľujú problematické miesta a vracajú kožnej bariére stratenú rovnováhu. Prebiotiká fungujú ako dôležitá výživa a hnojivo, ktoré podporuje rast baktérií na koži. Postbiotiká sú zase prospešné neživé výťažky, ktoré pokožku upokojujú a poskytujú jej hĺbkovú hydratáciu. Zaujala vás táto téma? V tom prípade kliknite na odkaz a prečítajte si článok, kde nájdete všetko dôležité.